Ahojte priatelia, strojníci a fanúšikovia stavebnej techniky. Moje meno je Kubo SK a dnes sa spolu pozrieme na otvorenie novej pobočky značky JCB na Slovensku. Spoločnosť Terastroj, výhradný zástupca stavebných strojov značky JCB na Slovensku, zorganizovala pri príležitosti otvorenia novej pobočky vo Zvolene akciu s názvom Terastroj Open Day. Zákazníci a návštevníci mohli tak nahliadnúť do zákulisia novej pobočky, zoznámiť sa s novinkami, ošahať si nové stroje a prediskutovať svoje požiadavky s obchodnými zástupcami. Každý návštevník dostal pri vstupe pekné darčeky s logom JCB a taktiež bolo zabezpečené celodenné občerstvenie a bohatý catering. Po úvodnom príhovore pána konateľa moderátor predstavil jednotlivé stroje a vyzdvihol ich technické údaje. Aj za prítomnosti pána riaditeľa Terra Holdingu z Rakúska prebehlo symbolické odovzdávanie kľúča od novej pobočky jej novému vedúcemu. Počas celého dňa prebiehala súťaž zručnosti strojníkov v dvoch disciplínach. S dvojtonovým minibagrom a malou loptičkou a s 12-tonovým hydradigom a veľkou futbalovou loptou. Každý súťažiaci mal dva skúšobné a dva ostré pokusy. Vyhráva ten, čo bude mať najlepší čas v obidvoch disciplínach. Súťaže som sa zúčastnil aj ja. A tiež bol priestor aj na tých menej skúsených a aj na tých najmladších. Na konci dňa prebehlo vyhodnotenie súťaže. Pre prvých troch boli nachystané pekné ceny. Bohužiaľ víťaz prvej ceny už na akcii nebol, takže sa mu výhra odovzdá dodatočne. Čo poviete na túto krásnu, novú a voňavú 140-ku? Chceli by ste vidieť recenziu a testovanie? Ak áno, píšte do komentárov. Ja sa to idem pokúsiť nejako vybaviť. Akcia je už pomaly na konci, vyhlásenie súťaže už prebehlo, bohužiaľ som nič nevyhral, takže niekedy na budúce. Lajkuj, komentuj, zdieľaj, nech je takýchto videí ešte viacej. No, pôvodne takto malo končiť video. Ale ja to nevydržím a musím sa pochváliť. Ako vidíte, vybavil som! Mám z toho ohromnú radosť, teším sa ako malý chlapec z novej hračky a som plný očakávania, čo zistím a ako to poriadne otestujem. Aj keď táto predvádzačka bola viac menej stacionárna, na malej ploche bolo veľa strojov, takže moc sa s nimi hýbať a testovať nedalo, ale aj tak ohlas zákazníkov a návštevnosť bola veľká. Takže na budúce sa vidíme niekde na kope hliny, aspoň dúfam. To by bolo odo mňa všetko. Tešte sa na testovanie. Vidíme sa na budúce. Čus.